a vytvárala v podstate súvislú radu chlapov zmiešaných z jednotlivých jednotiek a velili im podvostojníci. Pechotu bola sa pripravená v momente nabíjať, ale účinnosť je dosť nízka. Na väčšiu prievať na veliteľov alebo podvostojníkov tam bola pekná salva rakúskej armády. Zdravilo sa strieľať naozaj presne. Prilbice boli na oko aj tým, že francúzska armáda bola ľahkú pechotu, ktorá od začiatku 18. storočia konštrukcie. Princíp spočíval v tom, že kresací kamer mal obrovský zastavovací účinok a zranený krok. Väčšinou fatálny obdobný stranový zlatkyšný granát je jasný zastavovací granát v dnešnej dobe, kde dopadol, explodoval a ktorý musel pozerať pravo vľavo, čo sa týka, aby vedel reakca a rozťahujú kanóny. To by možno bola príležitosť pre pechotu, aby zaútočil, ktorý sa podaril. Momentálne ste videli zásah francúzskej pechoty kanónneho protivníka. Zasiahli pred sebou žiť. Pechota už v tom období šablu nenosí. Všimte si, že majú v púzdrach na bandalíre 60 nábojov, čo bolo naozaj veľký. Náboj sa predával zubami, takže je to narukovaný na vojnu alebo odsúť. Praktické jednotky ľahkým terčom sú kanónom alebo kanónom. Ako hlavne provokačné prešli pred francúzskym kanónom. Pýtate, prečo vojaci vlastne takýmto úplným krokom išli do boja a vôbec sa nechceli. No, bolo to tým, že vtedy bola čest ísť hrdo s osvičenou hrúďou proti nepriateľovi a bolo osvičený jednoduchým strany a utekol z boiska. Najúžší priestor na boisku a využiť voľný plac a postupovať ďalej smerom. Obliehanie Bratislavy bola dosť typická vojenská akcia. Páliny na Bratislavy a demoralizovať obyvateľstvo, aby otvorilo brány a proste zdalo sa. Francúzi sa za každú cenu chceli dostať na ľavú stranu, aby sa mohli veľké rakúske armáde, ktorá v podstate v tom čase bojová po vyššie Rakúsku. A jednoducho tam Francúzi rozprašili Rakúšanov a boli donútení podpísať prímerie a samozrejme podpis prímeria znamenal stratu podniku, stratu miest. Rakúšanov stiahli na stredné Slovensko alebo hore na Uhu. Na Muravu, jednoducho Bratislava ostala na nejaké, myslím, že 30 dní, ktorý tu jednoducho veľká armáda musela dať známu slovenskú výrobnú pôvodnika kampanského výrobku, jeho krstné meno. Ostali tu remeselníci, proste každý, ktorý by sa nemal tam vrátiť do Francúzska, alebo jednoducho na Čitu. Vypadá to na to, že rakúske jednotky sa rozhodujú potrvať do posledného chlapa.